Predstavme si na chvíľu niečo neuveriteľné. Že z jedinej bunky, ktorá je menšia ako zrnko prachu, dokáže vyrásť obrovský, majestátny strom. No, znie to skoro ako mágia však, ale v skutočnosti je to jeden z najpresnejších a najúžasnejších procesov v celej prírode. A my sa dnes pozrieme na to, ako sa toto kúzlo vlastne deje. Presne toto je tá kľúčová otázka. Tá záhada, ktorú sa nespokúsime spoločne rozlúsknuť. Je to fascinujúca cesta od niečoho úplne jednoduchého až po dýchberúcu zložitosť. A celú túto cestu riadi jeden mimoriadne precízny genetický program. A viete čo? Kľúč k pochopeniu nám nedáva žiadna exotická rastlina, ale tento malý, nenápadný hrdina. Pre väčšinu ľudí je to len obyčajná burina, ktorú nájdu v záhrade, no pre vedcov je Arabidopsis thaliana alebo arábkovka talová niečo ako laboratórna myš rastlinného sveta. Je to modelový organizmus, ktorý nám odhalil a stále odhaluje neuveriteľné tajomstvá. Takže, čo nás dnes čaká? Najprv sa pozrieme na to, prečo je práve táto rastlinka taká dôležitá. Potom preskúmame úplne prvé kroky jej života, vývoj embria. Následne odhalíme, ako gény fungujú ako architekti a stavajú dokonalý kvet. Objavíme aj jej skrytú superschopnosť, ktorej sa hovorí totipotencia, a nakoniec si porovnáme základné životné stratégie rastlín a živočíchov. Dobre, tak poďme na to. Prečo práve Arabidopsis? Čo ju robí takou výnimočnou, že sa stala doslova miláčikom vedcov po celom svete? No, odpoveď je v dokonalej kombinácii vlastností. V prvom rade je to genetický sen. Má jeden z najmenších genómov v ríši rastlín, ktorý bol ako úplne prvý kompletne prečítaný. Vedci tak majú k dispozícii kompletnú mapu jej DNA. K tomu má len 5 párov chromozómov, čo extrémne zjednodušuje genetickú analýzu. No, je to aj super praktické. Jej životný cyklus trvá len 6 týždňov a jedna rastlina vyprodukuje stovky semien. To znamená, že experimenty bežia neuveriteľne rýchlo. Všetko toto z nej robí jednoducho dokonalý nástroj pre výskum. Teraz, keď vieme, prečo je Arábkovka taká hviezda, poďme sa ponoriť do samotného začiatku jej života, k procesu, kde sa kladú základy pre všetko, čo príde neskôr. Tento kľúčový proces sa volá embryogenéza. Úplne zjednodušene povedané, je to fáza, kedy sa z jednej oplodnenej bunky, teda zygoty, postupne stáva štruktúrované embryo. Už tu sa vytvára základný plán tela. Je jasne dané, kde bude vrchol rastliny a kde budú korene. Celé to prebieha v niekoľkoch nádherne zorganizovaných krokoch. Začína sa to zygotou, jednou bunkou. Už jej prvé delenie je asymetrické, nerovnomerné. A to je absolútne zásadné, pretože tým sa okamžite určí, kde bude hore a kde dole. Potom nasleduje tzv. Globulárne štádium, kedy je embryo len takou malou guľôčkou buniek. V srdcovitom štádiu to už začína byť zaujímavé, lebo sa formujú základy budúcich klíčnych listov. A nakoniec v torpédovitom štádiu sa embryo celé predlží a jeho základná štruktúra je v podstate hotová. Je to ako sledovať precízny a dokonale naprogramovaný stavebný proces v priamom prenose. Dobre, od základného plánu celého tela sa teraz poďme pozrieť na jeden z najkrajších a najkomplexnejších výtvorov rastliny, na kvet. Ako vlastne vzniká? Štruktúra kvetu je v skutočnosti prekvapivo elegantná a logická. Skladá sa zo 4 kruhov orgánov, ktoré sú usporiadané pekne okolo stredu. Ale ako tie bunky vedia, či sa majú stať farebným korunným lupienkom alebo napríklad tyčinkou? A toto je naozaj fascinujúce. Odpoveďou je tzv. ABC model, čo je nádherný príklad genetickej logiky. Ide o 3 skupiny špeciálnych tzv. Homeotických génov, ktoré si môžeme označiť ako A, B a C. A identita každého z tých 4 kruhov je určená jednoduchou kombináciou týchto génov. Funguje to takto. Tam, kde sú aktívne len gény triedy A, vzniknú kališne lístky. Kde sa stretnú gény A a zároveň B, vyrastú z toho korunné lupienky. Kombinácia génov B a C zase dáva vznik tyčinkám. No a nakoniec, v samom strede kvetu, kde sú aktívne len gény C, sa tvoria plodolisty. Je to vlastne jednoduchý, ale úplne geniálny kombinatorický kód na postavenie dokonalého kvetu. Teraz sa dostávame k niečomu, čo už tak trochu hraničí so sci-fi. K schopnosti, ktorá rastliny úplne zásadne odlišuje od väčšiny živočíchov a ktorá je skutočne obdivuhodná. Táto superschopnosť sa volá totipotencia. A
A čo tu znamená? Znamená to, že prakticky každá jedna bunka rastliny, dokonca aj taká, ktorá je už špecializovaná, napríklad ako bunka v liste, si v sebe stále uchováva kompletnú genetickú informáciu a neuveriteľnú schopnosť vytvoriť z nej celú, novú a plne funkčnú rastlinu. A toto nie je len teória. V laboratóriu je to úplne bežná prax. Predstavme si to. Vezme sa malý kúsok listu, položí sa na živné médium so správnym koktejlom hormónov a bunky sa zrazu začnú deliť. Vytvoria takú nediferencovanú masu buniek, ktorej hovoríme kalus. Potom stačí zmeniť pomer hormónov v médiu a z tejto masy začnú zrazu vyrastať nové korene a nové výhonky, až kým z toho nevznikne kompletná rastlina, ktorá je geneticky úplne identická s tou pôvodnou. Úžasné však? Všetky tieto poznatky nám teraz umožňujú urobiť krok späť a pozrieť sa na taký ten celkový obraz. Ako sa vlastne fundamentálne líšia životné stratégie rastlín a živočíchov? Ten najzákladnejší rozdiel je samozrejme v pohybe. Rastliny sú stacionárne. Namiesto toho, aby sa hýbali za zdrojmi ako je svetlo alebo vode, jednoducho rastú smerom k ním. A ich rast je neurčitý, čo znamená, že vďaka špeciálnym pletivám, meristémom, môžu rásť prakticky celý život. Naopak, živočíchy sa za zdrojmi aktívne presúvajú a ich rast je zvyčajne určený. Dorastú do určitej veľkosti a týmto končí. Takže kľúčovým slovom tu je plasticita. Telo rastliny je oveľa viac tvarované prostredím než telo živočícha, ktorého plán je zväčša pevne daný už v embryonálnom štádiu. No a samozrejme je tu opäť totipotencia. Zatiaľ čo živočíchy majú len veľmi obmedzenú schopnosť regenerácie, ak si jašterica otrhne chvost, dorastie jej, ale z chvosta nová jašterica nevyrastie. Rastliny dokážu z malého kúska obnoviť celý organizmus. Je to proste zásadne odlišný prístup k životu, k poškodeniu a hlavne k prežitiu. A to nás privádza k záverečnej myšlienke. Porozumenie týmto základným mechanizmom, ktoré nám odhalila obyčajná burina, otvára dvere k obrovským možnostiam. Od vytvárania odolnejších plodín, cez nové spôsoby klonovania rastlín, až po inšpiráciu pre regeneratívnu medicínu. Tento nenápadný hrdina nám jasne ukazuje, aká neskutočná sila sa skrýva v porozumení tým najzákladnejším princípom života.